keď dobrú noc vám dajú líčky, vtedy zahryznú sa do knižky. Knihomoľa, knihomoľka, celú noc každý z nich v ústach čosi žmolká. Príbehy, povesti, hltajú stránok toľko, koľko sa do nich zmestí. Knihovník je z toho smutný, rýchly zákrok je tu nutný. Mole knihy požierajú, a to len preto, lebo deti tie knihy nečítajú. Prednedávno dostal nápad, že ukryje tie knihy, keď mole budú chrápať. Chceli schovať na povale, miesto je to dokonalé. No potom napadlo mu jedno, keď mole sadli mu na stehno, radšej im dnes porozpráva o tom, čo tá ktorá kniha v knižnici uchováva. Že ty si v noci tajne jedol z knižky? Nie, nie, prisahám. Ale prosím ťa, veď z teba lieta papier. No tak dobre, zjedol som ale iba jednu stránku. Toto je jedna stránka? Knihomoľ, ty si mal hostinu a nezobudil si ma? Keď ty si tak sladko spala, knihomoľka, nechcel som ťa budiť. Ty jeden! Ty druhá! Ty si taký pažravec! A ty si stále mali zlosti! Ale no tak prestaňte! Ukáž, čo za knihu si v noci zošrotoval. Tak dnes si zjedol legendu. Čože? Ja som zjedol legendu? Akú legendu? A ja chcem legendu! No jasné, vždy chceš všetko, čo mám ja. To bola moja obľúbená. Ako si ju teraz deti prečítajú, ha? Deti? Deti nečítajú. Inak by sme tu neboli a nepožierali knihy. A keď budú veľmi chcieť, tak si ich prečítajú na internete. Internet. Tam nie je všetko. A okrem toho, hoci kto z neho môže vymazať aj takýto príbeh, čo si v noci zošrotoval. Alebo nebude elektrický prúd. Ako si potom deti zapnú počítač? Ale taká kniha. Môžeš sa jej dotknúť. Ovoňať. A zjesť. A akú legendu zjedol knihomoľ? A ty tú legendu poznáš? Samozrejme, že ju pozná, veď som knihovník. Toto je legenda o duchovi tmy. Jaj. Výlach, ich kráľovnej a karčianskom kostole. Duchovi tmy? Prestaň, knihomoľka, lebo sa začne báť aj ja. Juj, neskoro, už sa bojím. Keď sa bojíte, nič vám nepoviem. A okrem toho ste pažraví. Toto knihomoľ, ja nie. No škoda, že nevieme čítať. Povedz nám ju, knihovník, prosím. Čítať neviete, ale požierať áno, čo? Tak dobre. Na hranici Maďarska a Slovenska leží obec Karča. A tam sa to všetko stalo. Za dávnych, pradávnych čias v nedalekom jazierku žili víly. A tam sa to všetko stalo. Do kráľovnej víl sa zalúbil duch tmy. Bol veľmi neodbitný a kráľovnú neustále prenasledoval. Vá! Jaj! Kráľovná však jeho lásku neopetovala a rozhodla sa, že so svojimi výlami pred duchom tmy utečie. Výlam prišlo smutno, že musia opustiť svoj zámok na dne jazera. Kde teraz budeme bývať, keď opustíme náš zámok? A kde budeme tancovať a radovať sa? Prichádza kráľovna, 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 kráľovna. Drahé moje víly, viem, ako sa cítite.
Aj mne je smutno. Nerada opúšťam náš domov. Ale duch tmy nám nedá pokoj. Preto musíme pred ním újsť. A mne bude smutno za dedinčanmi. Sú to takí dobrí a poctiví ľudia. A mne za tým jedným, ktorý každé ráno chodí k nášmu jazierku po vodu. Prestaňte. Kráľovna, a čo bude s našim zámkom? A čo keby sme predtým, než odídeme, urobili dobrý skutok? Dobrý skutok? Aký dobrý skutok, kráľovna? Čo keby sme s kameňou môjho zámku postavili dedinčanom to, po čom tak dávno túžili? Kráľovna, vymyslíte nový kostol! Presne tak. Ten starý im vyhorel. Títo skromní ľudia boli vždy úctiví k prírode, k lesom, k nášmu jazierku a starali sa o zvieratá. Zaslúžia si mať svoj nový kostol. Kráľovna, poďme rýchlo, aby sme to všetko stihli. Aby ste si nemysleli, že to bolo také jednoduché, víly sa museli riadne poponáhľať, aby všetko stihli. Pretože slnko začalo zapadať a všade naokolo sa začala rozširovať tma. Tak, a kostol je hotový. Jej, ten je nádherný. Dúfam, že sa bude dedinčanom páčiť. Ale ešte tomu kostolu niečo chýba. Okna, dvere, komín. Komín na kostole. Nie. Je to zvon. Zvon. Vyčarujeme im zvon, ktorý bude mať zázračný tón. Taký, ktorý budeme počuť všade na svete. Áno, a podľa neho budeme vedieť, kam sa máme vrátiť. Poďme čarovať, kráľovna, poďme. A tak víly začali čarovať. Čarovali, až sa pomaly začal zvon dvíhať na hladinu jazera. Víly okolo neho tancovali. Kráľovná dokončila srdce zvonu, jemne sa ho dotkla a začarovala doň zázračný tón. Víly opatrne zodvihli zvon, aby ho preniesli ku kostolu. Ale tu zrazu sa všade naokolo začala rozširovať tma a z ničoho nič sa zjavil duch tmy. Víly sa naľakali, pustili zvon a ten padol na dno jazera. Vtedy posledný krát bolo počuť jeho nádherný hlas. Víly sa rozutekali. Utekajme! Predo mnou aj tak neujdete. A ty, kráľovná, sa môžeš skryť kdekoľvek na svete. Aj tak si ťa nájdem. A čo sa stalo s vílami? Vílam sa podarilo ujsť, pretože ich hmla zahalila do svojho čarovného šatu. Duch tmy ich prenasledoval a hľadal celú noc. Ale ráno, keď začali vychádzať prvé lúče slnka, musel sa skryť do hlbokého lesa. A vrátili sa? Víly nevedeli, kam sa majú vrátiť. Darmo počúvali zvony po celom svete. No ten ich už nikdy nevydal ani len tón. Ráno, keď sa dedinčania zobudili, neverili vlastným očiam. Na brehu jazera stál krásny nový kostol. Mysleli si, že je to dar z nebies. Takže víly už neexistujú. Ale čo by neexistovali? Vy ste ešte nepočuli o tom, aké všelijaké zázraky sa dejú po celom svete? Aha, takže víly aj kráľovna existujú. Existujú, jasné. Keď pôjdete niekedy okolo dedinky Karča, určite sa choďte pozrieť na ich kostolík.
A nezabudnite navštíviť aj ich jazierko. Možno tam budete počuť zvuk zvona. A možno budete mať pocit, že vás niekto tajne pozoruje. Možno to bude duch tmy, ktorý dodnes hľadá kráľovnú víl. Thank you.